Mikulášska zumba party. Táto akcia je venovaná pre všetkých zumbákov a všetkých ľudí nadšených zumbou a pohybom, latinou, rytmami a hlavne každý, kto sa rád hýbe. A samozrejme, že keď sa nám blížia krásne sviatky, tak je to spojené s atmosférou Vianoc, Mikulášskou. Najkrajšie dni v týždni pre mňa je utorok a piatok, pretože od rána ako vstanem, tak sa vlastne teším na večernú zumbu. Zumba ma privádza na nové, pekné a krajšie myšlienky. Zumba mi otvorila oči a ukázala, že svet je krásny a každým dňom je krajší. Prešova sme prijali pozvanie na Števkinu krásnu party a priznám sa, že chodím pravidelne každý rok a teším sa nielen na všetkých cvičiacich, ale aj na spoločnosť inštruktorov, ktorí sa zídu zo širokého okolia práve preto, aby sme sa navzájom inšpirovali, aby sme si boli oporou, aby sme vytvorili túto krásnu atmosféru, aby nás mali všetci cvičenci radosť a videli, že zumba je presne o tom, o čom sa stále hovorí, aby nás spájala, prinášala radosť, pohyb, o tom, aby sme boli sme priateľskí aj pred Vianocami, lebo sa bude teraz papať trocha, aby sme sa trocha viac pohýbali a nabrali entuziazmus a energiu do ďalšieho cvičebného obdobia do budúceho roka. Zumba je životný štýl, zumba je radosť, zumba je hudba, zumba je krása, zumba je naša števka, je to odreagovanie sa, je to super zábava, super rytmus, je to v podstate životný štýl, ktorý keď začnete, tak vlastne v ňom aj potom pokračujete. Hostiami našej akcie sú latino tanečníci Janko Bumbak z Veľkých Kapušian a Ivan Stornale, sú to latino tanečníci, dokonca jeden z nich, Janko, je účastník Just Dance, najnovšej tanečnej show na Slovensku. A sme veľmi radi, že prijali naše pozvanie na našu akciu, ktorú sme vlastne pripravili v spolupráci s mestom Trebišov. Tak dúfam, že sa ľudia dobre bavia a že sa im táto akcia páči a určite nie je posledná.